Dobrý večer, Prešov. Dobrý večer, priatelia. Keď boli Ján Kuciak a Martina Kušnírová zavraždení nájomným vrahom, mali toľko rokov ako môj syn teraz. Mohli to byť naše deti. Mali práve pred svadbou. Všetka radosť, všetky sny zničili ľudia, ktorí mali blízko k našim najvyšším politickým predstaviteľom. Premiér Robert Fico a mnoho ďalších politikov pravidelne raňajkovali s Marianom Kočnerom. Práve jeho kmotra bola odsúdená za objednanie vraždy. Ján stál o samote proti mafii a jej vyhrážkam, lebo odkrýval schémy tokov peňazí štátu na súkromné účty. Tak peniaze, čas daní a odvodov od ľudí, ako boli aj jeho rodičia, ťažko pracujúci vo fabrikách, ale aj od podnikateľov nešli tam, kam mali, ale inam. Peniaze na chod štátu, na dôchodky pre našich rodičov, na školy pre naše deti, na zdravotnú starostlivosť pre chorých, išli na účty oligarchov, prepojených s politikmi, ktorí im to umožňovali. Napriek tomu, že ohlásil vyhrážky od Kočnera, polícia bola nečinná. Ján chránil záujmy nás všetkých, bol neskutočne húževnatý, odhodlaný, statočný a veľmi efektívny. Za prácu v prospech spoločnosti zaplatil spolu s Martinou najvyššiu cenu. Našou povinnosťou a záväzkom je nebyť ľahostajnými, vystupovať na obranu prenasledovaných aktivistov, čestných novinárov, vyšetrovateľov a ostatných. My občania sme nositeľmi moci v štáte a politikom ju len delegujeme. Takisto máme právo vyjadrovať nesúhlas, keď krajinu nespravujú v prospech nás občanov. Ján a Martina, ďakujeme a nezabúdame.